Ak máte radi magický realizmus, čítali ste Márqueza alebo Isabel Allende a jej Výborný dom duchov, tak mám tu pre vás zopár tipov na knižky, ktoré by vás možno mohli zaujímať. Ako prvá je tu knižka Podivuhodné a krásne souženie Avy Lavender. Je to príbeh mladej Avy, ktorej narastli krídla a trošku je to komplikuje život. Zároveň je to príbeh jej rodiny, ktorá nie je úplne normálna. Autorka v tejto knižke vás zoberie do úplne iného sveta, než na aký ste zvyknutí. Ak radi čítate niečo magické, také poetické, tak toto je knižka, ktorá sa vám určite bude páčiť. Aniel nad Teheranom, knižka, ktorá znova vyšla po rokoch pri príležitosti 25. výročia vydavateľstva Slovart s touto krásnou obálkou. Je to príbeh malej Lily, ktorá ako malá videla svoju matku, ako vyletela z okna, čiže znova je tu nejaký ten prvok krídel. Je to rozprávanie o živote v židovskom gete, o chudobe, ale aj bohatstve, o láske a o nejakých nových začiatkoch. Je to kniha, ktorá by mohla zaujať všetkých, ktorí majú radi magický realizmus v takom novom, modernejšom šate. Do mne naplnených hlások ďalšia kniha z kategórie magického realizmu v novom, modernom šate. Ako vo všetkých týchto knihách, aj v tejto sa riešia nejaké rodinné spory, vášeň, pomsta, láska a tak ďalej. Znie to síce jak lacná argentínska telenovela, ale táto kniha je fakt výborná. Vyšla vo vydavateľstve Slovart. Je to príbeh žien z rodu Lagunových, ktorých postihlo zvláštne prekliatie a to stále sa im už generácie rodia iba céry. Až raz sa im po 10 ročiach narodí konečne syn a oni majú nejakú šancu, aby toto prekliatie zmizlo. Ak si chcete prečítať dojímavý romantický príbeh, ktorý ale nie je úplne gíčový a je skvele napísaný, tak odporúčam túto knižku. Ja nie som až taký veľký fanúšik poviedok, ale po tejto poviedkovej knihe som siahla najmä kvôli tomu, že ju vydalo moje obľúbené vydavateľstvo Host. Nájdete v nej príbehy, ktoré majú v sebe prvky hororu, fantastiky, magického realizmu, trošku surové, drsné, mierne depresívne, ale výborné čítanie. O autorke píšu na obale, že je to súčasný Edgar Allan Poe v sukni. Trošku s tým aj súhlasím. Naozaj výborné čítanie. Ak máte radi magický realizmus, tak určite choďte do toho. Ak sa vám toto video páčilo, tak viac podobných a určite aj oveľa lepších videí nájdete na našom YouTube, takže prihláste sa na odber, budeme sa tešiť.